Найди мисс Перуа. Дай ему отказ от капитана Салазара. Posledné dobrodružstvo legendárneho kapitána. Nechcem žiadne problémy. Taký život je nudný. Prichádza. Od tejto chvíle sme spojenci. Podľa toho, kde máš ľavú ruku, sme viac než to. Neprekonateľný Johnny Depp. Nemáš sa kam skryť. V kinopremiére Piráti Karibiku, Salazarova pomsta. V stredu o 20:35 na Jojke.